Mimo, ja neverím, že si to sem do toho štúdia dotiahol. Som ti hovorila, že tým niekoho vystrašíš. No prosím ťa, nestresuj. To je féro, zoznámte sa, to je klasická divadelná rekvizita. Ja viem, že je krásna, podobáme sa však, že? Áno. A inak, v ktorom predstavení sa objavil herec na pódiu s touto lebkou? Viete? Neviete? Ja vám pomôžem ešte trošku, áno. Hovorí tam byť či nebyť. To je otázka, no. Mám taký pocit, že vedia. Áno! Á, presne tak. Hamlet, no, napísal to William Shakespeare. To si určite nevedela. Teraz už teda vieme, že sa budeme venovať divadlu, hercom a herečkám, ale mňa teraz zaujíma budúce hviezdy, odkiaľ ste k nám prišli? Z Dolného Kubína! A odkiaľ prišli súperi? Do Šíny! A ako budete povzbudzovať? Stína do toho, nebojí sa ničoho! A my povzbudzujeme ako? Kukučíka! Kukučíka! No myslím, že sme trošku v prevahe. Nie, my sme boli o mnoho lepší. Tak super, základné informácie teda už máme a myslím, že môžeme začať našu súťažnú drámu, alebo kto vie, možno aj komédiu, prvým dejstvom. Privítajme súťažiaci! Tak, máme tu dve divadelné družiny. Inak mimochodom, v minulosti herci naozaj tvorili družiny a divadlá boli častokrát potulné a hrali na takých nevábnych miestach, ako sú krčmy a stodoly. A vtedy sa im hovorilo dokonca komedianti. No, a ja teraz začnem, neviem, takým asi dramatickým alebo komediálnym monológom zvaným Pravidlá súťaže. Máme pre vás 4 súťažné kolá, to znamená dejstvá, ktorých môžete získať symboly. Dnes tým symbolom bude divadelná maska. Ak vyhráte, získate 3 symboly, ak bude remíza, 2 symboly, no a ak prehráte, tak získate 1 symbol. Ale 5. záverečné kolo môže všetko zvrátiť, pretože v 5. kole za každú správnu odpoveď získavate 1 symbol. Ak zodpoviete správne všetkých 5 otázok, získavate dvojnásobok, teda 10 symbolov. A všetko môže byť úplne inak, ako bolo predtým. No, tak poďme si predstaviť modrý tím. Vieme, že ste prišli z Osniny a sú v ňom Veronika, Janka, Simona a Dávid. Pre vás je hneď otázka. Kto bude riaditeľom divadla z vás? Dávid! Dávid, poď sem ku mne. Dostaneš takéto kľúče, teda kľúč od miešačky, no teda vlastne od divadla. Ale máme tu aj červený tím z Dolného Kubína a ten tvoria Katka, Jakub, Peter a Tomáš. Kto bude kapitánom vášho tímu? Katka! Takže predsa len budeme mať nejaký kung fu fight. Ja ti odovzdávam teda symbol tvojej dnešnej úlohy. Budeš principálom vášho divadla a vieš, čo je super, že máš pod sebou 3 chlapov a môžeš im dať také úlohy, aké si len zamanieš. No jasné, to môžeme len Potlesk, baba prepáč, povedať. pre Katku. Krásne, aby sme použili takú divadelnú terminológiu, tak prológ máme za sebou. A teraz môžeme ísť na dosky, ktoré znamenajú svet. So zánikom Rímskej ríše upadlo aj divadlo. Cirkev totiž zakázala všetky antické hry. Divadlo sa začalo zviechať zase až v 9. storočí, ale hrali sa najmä hry s biblickými témami. Nové vetry zaviali v období renesancie. Divadlo sa vrátilo k antickým témam, začali sa stavať prvé divadelné budovy, objavili sa zárodky opery a baletu. V Taliansku sa zrodila Commedia dell'arte, teda ľudová komédia. S postavami ako Colombína či Harlequin, ktorých už zase hrali profesionálni herci. Ale stále to boli komedianti a nie hviezdy. Inak práve vtedy sa začalo hovoriť, je hladný ako herec. Aspoň som si to mohol rozbaliť.
Veľké divadlo to nie je iba európskou doménou. Napríklad z Číny poznáme Pekinskú operu, pri ktorej herci zároveň robili aj akrobatické skoky. Alebo napríklad na ostrove Bali, tak tam mali jedného rozprávača, ktorý to celé riadil, no a tí ostatní herci iba ukazovali pantomimicky, no a každý jeden dotyk alebo pohyb niečo znamenali. No a pantomimu si dnes tu aj vyskúšame, pretože máme pre vás súťažnú úlohu. Mám tu kartičky a na každej tejto jednej kartičke je iná profesia a kapitán bude ukazovať, ostatní budú hádať. Ja teda poprosím, aby medzi nás prišiel Dávid, modrý kapitán, poď k nám. No, Dávid, poď. Ty si sa už tak predviedol trošku herecky. Uvidíme, ako ti to pôjde s pantomimou. Takže, koľko máme... Jackie Chan a pantomima. Jackie Chan a pantomima. To krásne predstavenie. Takže, koľko máme času, Monika? Máme 1 minútu a vy teda hádate povolania. Pripravíme sa. 3, 2, 1, poď. Maliar, učiteľ, Správne. hasič, Správne. letec, kuchár, ďalej, strelec, vojak, Správne. bežec, cyklista, Správne. bojovník, Výborne, ideme, to nestíhame. drevár, kuchár, rezbár, ďalej, A, ďalej. korčuliar, športovec, basketbalista, ďalej. No, ďalej. A stop! 60 sekúnd uplynulo, ale zatlieskajte mu, dobrému to išlo. Takže Monika už by to mala mať zrátané, že Áno. koľko sme dnes krát. Modrý tým uhádol 6 povolaní a inak to, čo bolo toto, tak to bolo rýchlo korčuliar. Lebo to robil rýchlejšie a rýchlejšie. Dobre, takže ideme na to. Aj pre teba 60 sekúnd a prvá profesia teraz. Štart. Ďalej, Ďalej. šofér, Správne. Robotník, záhradník, ďalej, spevák, spevák, Jasné, to Správne. ľahké. záhradník, drevorúbač, Ďalej. hokejista, Jasné. lyžiar, No, správne. kúzelník, ďalej daj, ďalej, Áno. záhradník, Ďalej. No, hádajte. maliar, Aj, stop. A inak krásne si znázornila kúzelníka a la policajta. Takže Monika, koľko máme správnych odpovedí? Sú 4, viac ich nie je. Znamená to, že dolný Kubín, alebo teda tým červených získava 1 bod, ale aj tak veľký potlesk. No a my sa už pripravíme, Snina, pretože v prvej až súťaži toľko nemusíš vybrovať. 3 body! V období baroka vzniklo tzv. Kukátkové divadlo s javiskom, ktoré bolo ohraničené vzadu prospektom, hore sufitami a vpredu rampou, oponou a portálmi. Začali sa používať aj maľované kulisy, ktoré umožňovali rýchlu zmenu scény. Ale hlavne začali sa stavať budovy špeciálne pre operu a balet. A z hercov, spevákov a tanečníkov sa pomaly začali stávať hviezdy. Najznámejší renesančný dramatik, ktorého hry sa hrávajú dodnes, pochádzal z Anglicka a volá sa William Shakespeare. Napísal veľké množstvo divadelných hier, či už Otelo, Macbeth, Rómeo a Julia, Titus Andronicus, Senoci svetojanské a mnohé ďalšie. Celkovo 37 až 39 kusov.
Ale v tých časoch v jeho divadle Globe v Londýne sedávali len tí najvýznamnejší hostia. Ostatní, žiaľ, museli stáť. Tak počkaj, tak sa postavíme a hneď si zavoláme aj účinkujúcich na scénu. Diela Williama Shakespearea totižto inšpirovali aj mnohých hudobných skladateľov, napríklad takého Rusa Sergeja Prokofieva. Budeme počuť hudbu z baletu Rómeo a Júlia, ktoré takisto napísal, no a hneď niekoľkokrát. My totižto budeme púšťať krátke ukážky práve z tohto baletu a vždy, keď sa hudba zastaví, tak vašou úlohou bude obsadiť stoličky. Sergej Prokofiev je pripravený? Hudba, hraj! Aj. Ideme na to znova. Hudba, hraj! Simona! No vy ste sa tu ale pekne zišli. Haló, vy ste v tom istom tíme. Tak to má byť, výborne, zatleskáme červeným, áno. Hudba, hraj! Aj, teraz sa nám stalo to isté. Hudba, hraj! Aj. Prvý bol červený. Bol červený. Teraz to bude napínané. Dobre. Monika, štartuj hudbu. Hudba, hraj! Aj. Tak sme si to predstavovali. Jeden červený, jeden modrý súťažiaci. Ideme do finále. Hudba, hraj! Všimáš si tú chôdzu? Áno, opatrná. Srnky po lese. V čase lovu. Pozor, už to dobieha. Spomaluje, zrýchluje. Bolo to o pár centimetrov. Modrý. Nachádzame sa v umelecko-dekoračných dielňach Slovenského národného divadla, po ktorých nás prevádza pán Peter Čanecký, ich riaditeľ a zároveň aj scénograf, teda človek, ktorý navrhuje, ako bude vyzerať scéna, javisko a dekorácie. Povedala som to správne? Scenograf pripravuje priestor pre divadelné predstavenie. Ten priestor vzniká na základe dohody režiséra a scenografa. To znamená, keď dostanú text, tak obidvaja na ten text pripravia priestor, v ktorom herci budú hrať. To znamená, že ako sa tí herci budú pohybovať, s čím v tom priestore budú narábať a ako ten priestor bude generálne vyzerať a ako budú vnímať diváci ten text cez priestor a réžiu. A v čom sa zmenila dekorácia za tú dlhú dobu, ktorú divadlo poznáme? Tak pôvodne tá divadelná dekorácia mala ploché alebo sa volali listové kulisy. Bol to obyčajne malovaný motív, ktorý sa preniesol cez tie listové kulisy do pohľadu cez portál pre divákov. Postupom času a vývojom réžie scenografia sa dostala viacej do priestoru. Neprofituje už len z malovanej kulisy, ale profituje aj z predmetov, ktoré používa pre hereckú akciu a pre význam celej inscenácie.
Počúvaj, takúto kulisu, tak to nemajú ani v Slovenskom národnom divadle. A v divadle, ešte predtým, než bolo Slovenské národné divadlo, tak tam účinkovali ľudia, ktorí si hovorili ochotníci. My si teraz tie časy pripomenieme obrazom z hry Kamenný chodníček od Ferka Urbánka z roku 1913. To bude úloha aj pre našich súťažiacich, teda konkrétne pre jedného z červeného a pre jedného z modrého tímu, pretože tým odhalíme na 30 sekúnd výjav práve z tejto hry. A oni si budú musieť zapamätať čo najviac vecí, ktoré sú tam. Áno? Čo najviac detailov. No, presne tak. No a potom my zmeníme tú scénu, urobíme tam 5 zmien a dostanete 40 sekúnd na to, aby ste tie zmeny popísali. Tak, červený, ktorý z vás má najlepšie pozorovacie schopnosti? Peťo. Peťo. Takže Peter, poď sem Peťo, k nám. poď k nám. No a kto je najlepším divákom, pozorovateľom z modrého tímu? Simona. Simonka, takisto. Poď sem k nám. No a čaká na nás už len zázračná formulka. Keď ste Áno. pripravení, opona sa otvára na 30 sekúnd. Je dobré sledovať každý jeden detail, čo všetko sa tam nachádza. Napríklad si napíšte tú práčku tam vľavo. Možno sú tam mnohé veci, ktoré neviem, či poznajú. Vieš? Takže tam bude napísané, že koliesko. Čo by to tak asi mohlo byť? Máte posledných 5 sekúnd. 4, 3, 2, 1 a zatvoríme oponu. My sme v obraze urobili 5 zmien a teraz budú mať naši súťažiaci 40 sekúnd na to, aby napísali, čo si myslia, že sa zmenilo v tom obraze. Tak poďme na to, otvorme oponu. Čas plynie. Dobre si to pozrite, čo všetko tam bolo, čo všetko tam nebolo, či tam niečo pribudlo, alebo tam niečo ubudlo. Počkaj, boli tam tieto postavy predtým? Nebol tam ešte niekto? On bol Černoch predtým. No, tak ja by som možno tak 1, 2 zmeny vedel, ale vy máte ešte posledných 5, 4, 3, 2, 1 a dopíšeme. Stop. Peter napísal kvety. Kvety, bán. Pán Košova, ten stroj, čo tam bol, ten taký na priadenie, bol väčší. Kolovrat. Kolovrat, áno. Takže Simona napísala kvety. Ďalej. Lajbrik. Ďalej tam máš napísané, čo je to? Zastiera to mal byť. Musela dopísať. Zastiera. Zastiera. Chyba miska bola v strede medzi čbaníkmi. Klobúk. Pre tých z vás, ktorí si hovoríte, ale veď nepovedali tú 5. vec. Bola to tá šatka. Jasné. Znamená to, že červený tím opäť získava 1 bod. A pri modrom týme veľká oslava, pretože máme ďalšie 3 symboly. Kto chce ísť do divadla dnes, má obrovské možnosti na výber. Môže ísť na Operu, operetu, činohru, muzikál, spevohru, pantomímu. Čo ešte? čo tak bábkové divadlo. Bábkové divadlo milujem. Zoznámte sa s jeho hercami. Maňušky, javajky, marionety, vedené z hora, z dola, na drôte, na nitiach. Skrátka jednoducho, vstúpte s nami do magického sveta divadla. Do experimentálneho divadla, do divadla malých foriem, do čierneho divadla, do divadla jedného herca, do... Aké sú ešte ďalšie? Monika, o divadle by sa predsa dalo rozprávať strašne dlho. Tak, pred nami je 4. dejstvo, v ktorom budete mať možnosť vyskúšať si, aké to je byť hercom. A keďže herci musia mať výbornú pamäť, práve dobrej pamäte sa bude týkať aj naša súťažná úloha. No, bude to veľmi náročné. Dávid, ty ako impresário tvojho hereckého ansáblu, vyber niekoho s tou najlepšou pamäťou. Janka. Takže Janka, poď sem k nám dopredu. Koho vyberá červený tím? Jakuba. Jakub, poď medzi nás.
No a vaša úloha bude v podstate jednoduchá len pre nás, ktorí sa do nej nezapojíme. Pre vás bude náročná. My vám totižto ukážeme na 20 sekúnd 3 repliky, to znamená 3 vety, z legendárneho predstavenia Radošínskeho naivného divadla Jánošík, ktoré napísal Stanislav Štepka. No a vašou úlohou bude zapamätať si čo najviac slov práve z tých 3 replík. Takže môžeme to odštartovať slovami, ktorými štartuje aj to samotné predstavenie. Kde bolelo, tam bolelo, ukážme si tie 3 vety. To je naozaj na koncentráciu veľmi ťažké. My teraz budeme do toho ešte rozprávať tak trošku, pretože Radošínske naivné divadlo, tak to hrá už viac ako 50 rokov a na svojom konte majú také predstavenia ako Jánošík spomínaný, napríklad Človečina, Hra na domáce zvieratá a mnohé ďalšie. A naozaj vypredané majú až doteraz, od samotného začiatku. No, čas na to, aby ste si zapamätali tieto 3 repliky ubehol. A myslím, že v tejto chvíli by sme mohli štartovať to, aby ste zapisovali čo najviac slov z tých 3 replík. Máte na to 40 sekúnd, poďme na to teraz. Inak Jánošík drží ešte stále rekord v počte repríz, pretože prvýkrát sa uviedol na scénu v roku 1970 a odvtedy vlastne vznikli, tuším, až 3 variácie. Jánošík po 30 a Jánošík po 300 rokov. Ja si pamätám, že sme to mali na dvojplatni. Na jednej strane bola Človečina, na jednej bol Jánošík a ja som to počúval ako malý chlapec a dokonca v 2. ročníku základnej školy som s tým vystupoval pred celou triedou. No neprešlo to, nedostal som sa na Hviezdoslavu Kubín. No vôbec. Máme posledných 5 sekúnd. Čo viem, mne sa to až nedá rozprávať, keď vidím, ako ničíme našich súťažiacich. Stop. A teraz prejdeme k vám a ideme to zrátať. Tak sme to všetko spočítali a už vieme výsledky. Koľko máte vy? No tak najprv vy. Alebo my prvý? Vieš čo, skúsme to radšej naraz. Dobre, naraz. Takže 3, 2, 4. 11 a 17! $12-4. Takto to teraz vyzerá v rámci získavania symbolov a mám taký pocit, že červení by to už mohli aj zabaliť, nie? Ale 4 plus 10 je stále 14 a to je viac ako 12, takže ešte stále to môžeme zvrátiť. No, to je pravda. 5. kolo o všetkom rozhodne, pretože my vám položíme 5 otázok. Za každú správnu odpoveď získate symbol divadelnej masky, ale ak správne zodpoviete na všetkých 5 otázok, získavate dvojnásobný počet symbolov. To znamená rovných 10, takže musím to, aj keď nechcete priznať, že červení ešte stále majú šancu na celkové víťazstvo. Môžeme ísť na to? Ja som OK. Dobre. Poprosím prvú otázku, ktorá znie: hra s jedným dejstvom sa volá po A aktovka, po B sieťovka, alebo po C kabelka. 3 sekundy čas. Verím, že ste správne odpovedali. Ideme na druhú súťažnú otázku a tou je: Deus ex machina znamená po A opona hore, po B Boh zo stroja, po C Boh nám pomáhaj. Opäť 3 sekundy uplynuli, to bola ťažká otázka. Poďme ale na ďalšiu, v poradí tretiu. Opereta je žáner, v ktorom sa po A spieva a rozpráva, po B len tancuje, po C len spieva. Aj tretiu otázku máme za sebou, ideme na štvrtú. Najvyšší mužský hlas v opere sa volá po A bombardón, po B baritón, po C tenor. Ty si ale dobrý bombardón. To je krásne. Opäť rozdielne odpovede. No a poďme na 5. otázku, ktorá znie: piškotám sa v divadle hovorí po A uvádzačkám, po B baletnej obuvi, alebo po C značkám na javisku. 3 sekundy na odpoveď máte. Výborne. Všetky otázky boli Posledné zodpovedané. kolo je nezvratne uzavreté, tak sa teda poďme pozrieť na to, ako mali vyzerať správne odpovede. Hra s jedným dejstvom sa volá aktovka. Nemal to správne ani jeden tým, to znamená, že ani jeden symbol ste nezískali. Jedný ani druhý. Deus ex machina znamená
Správna odpoveď bola Boh zo stroja. Opäť ani jedna správna odpoveď, ani na jednej, ani na druhej strane. Poďme na tretiu, tam to už možno bude lepšie. Opereta je žáner, v ktorom sa, a to si myslím, že budú mať všetci správne, áno, spieva a rozpráva, takže po jeden symbol červený a modrý. Som zvedavá, či ste vedeli, ako sa nazýva najvyšší mužský hlas v opere. Je to tenor. Je to C tenor. je správne. A modrí získavajú divadelnú masku ako symbol a piata posledná otázka. Piškotám sa v divadle hovorí a nie sú to uvádzačky. Ne. Baletnej obuvy. Červený a modrý získavajú symboly. Mám taký pocit, že už o všetkom rozhodnuté, ale poďme sa pre istotu pozrieť aj na záverečnú tabuľku. Pohľad na celkové skóre je absolútne jasný a to znamená, že... A to znamená, že na druhom... Čo druhom? Na krásnom druhom mieste dnes skončili žiaci z Dolného Kubína, teda tým červených. Aj tak vám patrí veľký potlesk. No a modrý, tak to bude poriadny rachot, pretože vy sa stávate víťazmi! A poďme! Hej, hej, hej! Úžasné, tá cesta z Ostiny sa naozaj vyplatila. Áno, ďakujem pekne. A ak aj vy chcete zažiť takúto atmosféru, tak nech sa páči, napíšte nám na adresu dajsičas@rtvs.sk. Dnes už máme za sebou krátky prierez históriou divadla, aj keď škoda, že sme sa nestihli pozrieť na všetkých úžasných autorov, diela, hry. No, ale my dúfame, že sme vás aspoň trošku inšpirovali a že v najbližšej dobe nejaké to divadlo navštívite. Ako sa divadlo zmenilo od svojho vzniku? Kedysi boli herci chudobní. Dnes sú z nich populárne hviezdy. Teda z niektorých. Ustálilo sa, že v činohre sa rozpráva. V opere sa všetko iba spieva. V operete sa striedajú spev a slovo. No a v muzikáloch? Tam sa k tomu všetkému pridávajú aj tanečné čísla. Herec v muzikáli teda musí vedieť hrať, spievať a aj tancovať. Vo svete tiež existujú divadlá, ktoré spájajú spev a tanec. Napríklad divadlo Kabuki v Japonsku. Ale od nášho muzikálu má riadne ďaleko. Dnes sme sa vybrali do divadla a na budúce sa vyberieme... Až sa to bojím trochu povedať. Povedz to. Vyberieme sa do školy. Ale bude to škola hrou. Presne tak, ako chcel Ján Amos Komenský. To bude parádna zábava, to vám vieme sľúbiť, takže o týždeň sa na vás tešíme v relácii. Daj si čas! Gratulujem.